Slnečná ulica. Od zmien spred roka sa tu situácia dramaticky zhoršila. Vysoká frekvencia aut, viac ako 12 000 denne, čo je viac ako na Špačinskej. Vysoká hlučnosť, auta jazdia nebezpečne blízko chodníka. Ľudia sa sťažujú, spisujú petície, písali na hygienu kvôli vysokému hluku, kde im to bolo potvrdené. Mesto túto situáciu nerieši alebo nerieši dostatočne. Áno, existujú aj riešenia, ktoré by sa dali spraviť hneď. Presunúť jazdné pruhy naspäť do stredu komunikácie, tak aby neboli len pri tomto kraji, pri týchto domoch, na tejto strane cesty. Zakázať vjazd nákladným autám nad 3,5 tony všetkým s výnimkou MHD a smetiarov. Obslužnosť obchodu potravín sa dá vyriešiť cez Cukrovú ulicu. A po tretie by som navrhoval úsekový radar, ktorý by bol od križovatky Pažitná, Hajdóciho, Cukrová až po kruhový objazd, čo by pomohlo dodržiavať vodičom 30 a výrazne by tak znížilo hlučnosť. Áno, riešenia existujú, len ich treba chcieť hľadať a aplikovať. Zdá sa, že zmena na meste je na mieste. Majte krásny deň, život je krásny.